Prípad! Máme muža, nie hoci koho. Tuto náš pán profesor sa dochrámal na kamarátovej motorke. Má podozrenie na otras mozgu. Nič okrem hlavy som si neudrel. Urobíte mi rentgen hlavy, CT mozgu. Prineste výsledky, potom rozhodnem, čo ďalej. Moment, ešte som nedopovedal. Ktorý kretén mu požičal motorku? Nepožičal, len... Zabieť, paňo, zabieť! A vás zabijem tiež. Ha, aspoň umriem šťastne. Vašu slavnú motorku som naštartoval na prvý krát. Poďme! Peteho. Sorry, ale nemal som ma provokovať s tým odrážadlom. Valika, držte ma, držte ma! Adamko, Adamko, je to len motorka. Len motorka. Len motorka? Len motorka? Len? Buďte rád, že sa pánovi... Neviete, o čom hovoríte, Valika. Neviete, o čom hovoríte. Tak.